Momentálne testujem elektrickú BMW iX jednotku. Ako prvé, čo si môžete všimnúť tu na spredu, na prednej maske, je zaujímavé lemovanie. Kombináciou týchto farieb máme pocit, že toto auto je vlastne aj športové, aj dosť elegantné. Veľmi veľkou zaujímavosťou sú aj napríklad adaptívne LED svetla, alebo teda LED osvetlenie, ktoré funguje tak, že v noci a pri nočných jazdách máte pocit, ako keby bolo biele svetlo, ako keby bolo svetlo za bieleho dňa. Auto je samozrejme, keďže je to X-ko, takže je to štvorkolka, je na 17 kolesách. Ďalej môžeme prejsť napríklad k nabíjaniu, kde máme rýchlo nabíjanie alebo pomalé nabíjanie. Do pol hodiny môžeme nabiť až 80% baterky, čo je strašne super. Ďalej prejdeme asi k zadnej maske. Je tu tiež veľmi zaujímavé uloženie, alebo teda tvar svetiel, čo je trochu také extravagantné. Keďže ako som spomínal, je to auto elektrické, takže máme zelené ešpezetky po facelifte. Keď si otvoríme kufor, tak vlastne prídeme na to, že tu máme celkom veľký úložný batožinový priestor. Má to dvojité dno, kde sa nachádzajú napríklad aj káble na nabíjanie. Keďže má to veľmi veľký úložný priestor, tak by som toto auto odporúčil pre mladé rodiny, keďže sa to hodí aj do hôr, toto auto, ale aj napríklad do mesta. A dá sa tam uložiť strašne veľa vecí, takže pre mladé rodiny by som odporúčal toto auto.